Ocitli sme sa na predstavení Hondy Civic novej generácie, ktorú večer pred premiére na autosalone vo Frankfurte Honda takto špeciálne predstavuje pozvaným hosťom. Auto, ktoré bude reprezentovať asi najdôležitejší typ v ponuke Hondy v Európe, je určite futuristické, keď pravdepodobne nie až tak prelomové, ako bola predošlá generácia. Z prednej strany veľmi pripomína, alebo teda vlastne podobá sa na Hondu Insight, čo vlastne reprezentuje novú hondiackú identitu. Nová Honda Civic je jednoznačne rozmerovo väčšie auto, čo znamená, že poskytne aj priestor ľuďom na zadných sedadlách a pravdepodobne aj ohromne veľký kufor. Je futuristicky ladená hlavne v tej zadnej časti, je to taký malý odkaz na tú predošlú generáciu. Celkovo však to auto pôsobí, povedal by som, trošku menej originálnym dojmom ako predošlá verzia. Každopádne prvok, ktorý sme poprvýkrát objavili na Alfe 156, sa objavil na tejto generácii, teda schované kľúčky zadných dverí, ktoré majú pomôcť takému trošku športovejšiemu a kupoidnému tvaru tohto auta. Celkovo maximálne zadeklovanie a oplastovanie znamená čo najväčšiu efektivitu v aerodynamike. Delené zadné okno je riešenie, ktoré nie všetci vodiči alebo teda užívatelia ocenia, pretože je z neho zhorší výhľad, ale určite patrí medzi tie originálne a menej otrepané dizajnové riešenia. Top speediaci, v súvislosti s novou Hondou Civic mám pre vás jednu dobrú a jednu zlú správu. Ktorú vám poviem prvú, povedzme, že tú zlú. Máme informáciu, že Civic Type R sa bohužiaľ zatiaľ nechystá a je absolútne v nedovidne. Ale tá dobrá správa je, že v priebehu najbližších rokov by Honda mohla predstaviť úplne nový športový typ, ktorý nesúvisí so žiadnym z aktuálne vyrábaných modelov.